Ideš pozrieť aj CSK retake server? No pošli. Pošli. Môžeme sa pozrieť, čo si to urobil tam. No pošli mi retakes. Toto je ľudia inak ten Minecraft server, ak by sa niekto chcel zahrať, môže, budem veľmi rád, keď tu niekoho uvidím. Som strašne rád, keď tu prídeme, napríklad dneska tu bol Flame Ryško, či Flaming Ryško, či jak sa volal. A my, tak som sa potešil, proste som prišiel na server, jeden človek tam bol, som sa na neho portol a on si tam sám niečo v jaskyni jebal. Do nejakého uhliavu, do dačo a som si tak povedal, že zlatý môj. Jak som si predstavil, jak sedí za tým počítačom. Taký Flame Ryško sedí a si jebe do nejakých oných. Zlaté. No ukáž. Bude sa meniť jepečka? Čiže je to nakoniec cez tú Hikori urobené. Bude sa meniť jepečka, lebo Reddy tam chce VIPčka, Dilino. Strašné, tento je na peniaze. Tento len vyrobí server, o ňom sa poriadne nepostará. Nevie ho nastaviť poriadne. A ide one. Ide tu... Je tu už VIPčka dávať. Sorry, som si zjeval, takýmto spôsobom zývam na mať. Ľudkovia, toto, tento server je vynikajúca vec na CS-ku inak, vážne to vám odporúčam, toto som mal stále inak rád. Sú to retakey. Na tých retakekoch, keď idete, keď ste dvaja kamaráti, traja kamaráti a potrebujete sa zlepšovať a potrebujete vedieť, ako dobíjať plant, alebo normálne si skúšať určité taktiky na to, ako dobíjať plant, tak toto vám odporúčam, toto je perfektná vec, je to retake a tu sa človek dokáže mega zabaviť. Dokáže dostať aj nervy, ale dokáže sa aj zabaviť. Ide tu o to, že Reddy plantuje bombu. Momentálne mi ide plantnutá asi Bčko. Reddy plantne bombu, zakempí sa na site, alebo príde takto a ma zabije. Proste ja sa snažím tú bombu nájsť a ja sa snažím tú bombu defúznuť. S tým, že to môžu hrať traja hráči a dvaja proti, alebo štyria hráči a piati proti, alebo nejak takto proste. Čisto retake, chápeš? Raz som sa pripojil na retake, kde si bol... Aha, to mi plantuje samému. Môj zlatý, jak si to vyvolkoval. Ja, samozrejme, môžete ľudia využívať aj flashe, to by bolo úplne perfektné. Alebo môžete rozbiť šachtu a isto breniť, ale tak Reddy má malý mozoček, to zas nemôžeme od neho očakávať, že pôjde napríklad do shortu, hej, keď rozbije okno niekde vonom. Tu ma už nemá šancu poraziť napríklad, hej. Aha, teraz pôjde cez short, lebo ma počul, čom te? Skáče na short už. Alebo neskočil a ide teraz do shortu, čiže pôjde o neskorenie zo shortu. Alebo? Alebo pôjde odtiaľ. Hlavičice. Jedna versus jedna. Malá pravdepodobnosť, že ma tu CTčko dobije. Oj, som to ešte vyrašoval, fuck, ale nečakal ma. Raz som sa pripojil na retake, kde si bol ty a hneď si ma mutol, dole v chate máš napísané, kde je plant. Hej, pekne. Som si ťa mutol, žoli, lebo môže byť, že si strašne zlezniel. Ale teraz sa mi tvoj hlasok páči a viem ťa dokonca ešte aj vystať, dokonca. Normálna hra, len sa učíš lepšie hrať, len to až plynulejšie a proste už máš, už sa dostávaš do toho plantu, vieš. O čože bude tam? Poďte, idem tam nožíkom rovno. Spadne. Piči, aby som sa tam zakempil. Ach, bože. Urobil to raz, že išiel do toho Matrixu, nepôjde tam teraz tiež. Videl som ho.
Ježiš. Pekne sa zahral teraz mnou. Bude v pite, nebude teraz na CT. Opäť ide na CT, opäť urobí to isté. Jaj bože. To ten retake je tvoj, tak ready ho, ale budem tu hrávať. Vedel som, že to znova, že to bude niečo podobné. Sa bude hrať so zvučkom. Ale toto je inak pekné, toto je tiež dobre skúšať to hrať na zvuk. Že stojíš tu, vidíš, že ti je z nejaké pozičky. Zaujímavý flash. Teraz vám ukážem presne, že čo som myslel, hej, tým. A tak to neurobím, ale ešte stále môžem. Dobre, a zdržujeme. Vieme, že nedefuzuje, zase zdržujeme. To je skurveno strašná. Dobijeme CT rovno. Vieme, že tu nie je. A môžeme ísť hore na tiket. Na uhol. Čo môže zrobiť? Čo? Pozrite. Ale pekne. Pekne. Strašne volkuje a nevyužíva flashe. Má aj flashe, či nemal flash? Nemá tam nič. Zajímavo volkuje, neviem, že takto niekto volkoval. Mišuk. Díke, spekne, ale skončím teraz ja už. Teraz vysvetľujem, že o čom je retake. Ale, kurva. Ďakujem ti pekne, Miško. Díke za hostika s obrovskými ľuďmi. Obrovským počtom ľudí. Díky. Nechce sa mi volkovať. No. Toto je presne chybulienka, ale na tej istej pozičke som to bral ja, lenže ja na rozdiel od neho som to bral, začúpený som bol a som to bral do toho. Dá sa tu meniť, že vraj je nožik. Čo mňte? 3, 2, 1, poď. Tak nič. Čakal ma v tom baráku, čuráčik. Viete, čo je ľudia najlepšie? Za pozičku, keď je takto... On ide zo shortu normálne. To aj tam je spawn. Som myslel, že tam nie je. Počkaj, knife. Ursus? To čo je Ursus? Dáme Ursus. Ukáž. Dobre, náraj, ja som si dal exit. To taký nožik je v CS-ku?
Red, je to inde plantuta. Nie je to pri tej pravej onej. Ja som Dylino, pozrel sa mi tu. To je strašný nožík toto, to je animácia. Raz urobím to, čo som chcel urobiť predtým, ale s tým, že to budem kryť. Počkaj, dáme, že... Počkaj... Ty kokos, toto je lepšie. Viem, že je to inde plantnuté ľudia, ale skúsime. To nedrží? Reddy, ty skurvi jak jeden! Nenávidím ťa. Dostal si ojebanu, o. Jaký musí byť smutný. Jaký musí byť nešťastný. Dobre, teraz vám ukážem, že sa vám celou kadlet, len nech nejde zo shortu, lebo ma to bude... Ježiš, prečo ide stále z midu, keď je to takto plen tu, však piči, však idem s...